Počujete, ale ja si myslím, že každý národ niekedy si nevie rady buď so svojou históriou alebo aj so svojou súčasnosťou, tak si vymyslí nejaké také veci alebo ľudí, na ktorých sa môže vyhovárať, nie? V nejakej súvislosti. A my to máme 100%. Nádherná SMS-ka mi dnes ráno prišla v tejto veci vo forme vtipu, tak vám ho prečítam, lebo je to aj vtip, ale aj pravda. Stretnú sa Šereš, Róm, Žid, gej, utečenec, Maďar, Čech a klimatická zmena, aby si medzi sebou vyžrebovali, kto môže za posrané životy Slovákov na tento deň. No ale tak to sa stáva. Ja som napríklad včera sa díval na nemenovanú verejnoprávnu televíziu a tam to bolo niečo úžasné. Bola tam debata o potratoch a debatovali štyria muži. No. Ja som dačo také strašné. Veľkí odborníci na potraty. To je niečo podobné, ako keby štyri ženy debatovali o problémoch s prostatou. S prostatou, presne.